Je rok 2023 a už dávno sme boli na mesiaci. Dnes vieme vytvárať šialené umelé inteligencie a školské práce sa píšu badabim badabum same. Nič nemožné už hádam neexistuje. Technologické závody máme zdá sa zmáknuté. Tak prečo sa naše obľúbené závodné hry zdajú byť zaseknuté v minulosti? Za mňa sú to najmä otvorené svety týchto hier. Ako by nedostávali, čo si zaslúžia. V tejto epizóde vám rozpoviem o mojich osobných problémoch či výhradách, ktoré s racing žánrom ja osobne mám. Vítajte pri ďalšej časti Haha Auto. Aby som priblížila moje problémy práve s týmito svetmi závodných hier, pozrieme sa najprv na to, čo tieto hry robilo tak špeciálnymi. Hry si rozdelíme na dve éry. Tie klasické časy a potom moderné časy. Spolu sa pozrieme na tie najhlavnejšie tituly a na smer, ktorým sa vyvíjali. Tak začneme klasik Need for Speed. Need for Speed je asi najvýznamnejšou značkou závodných hier, ktorá je aj najpredávanejšou závodnou hrou všetkých čias. V jeho vrcholovej ére bol tak populárny, že jeho najpredávanejšie tituly sú takmer ekvivalentného úspechu hry Elden Ring. Tieto hry boli inovatívne a stavali na tom, čo séria už predtým ustanovila v 2000 rokoch. Klasické hry zahŕňajú obdobie od Hot Pursuit 2 cez Most Wanted až po Carbon, pričom, prosím, ignorujme titul Undercover. Končíme na hre The Run, ktorá je posledným titulom, ktorý končí toto časové obdobie. Čo sa týka klasik Gran Turismo je najkonzistentnejšou sériou v zmysle kvality. Začínajúc s tretím dielom v roku 2001, séria pokračovala v poskytovaní naozaj realistických a zábavných simulácií jazdy. Gran Turismo 4 bola považovaná za jednu z najlepších závodných hier všetkých čias. Priniesla obrovský zoznam aut, starostlivo vypracované detaily v hre, nehovoriac o celom gameplayi. Čo sa týka klasickej Forzy, Forza vstúpila na scénu trošičku neskôr z Motorsport v roku 2005. Jej najlepšie diely prišli v podobe 3. a 4. dielu, aspoň za mňa. Franchising sa neskôr zameriaval najmä na sériu Horizon, pričom prvý diel bol výborným vstupom. Každá hra priniesla niečo nové a inovatívne. Midnight Club bol Rockstarovým príspevkom do sveta nočného pouličného pretekania, a to dynamickými policajnými naháňačkami, fyzickými power-upmi a zaujímavým príbehom. Hry vždy vynikali urbanistickým nočným prostredím a živou atmosférou. Midnight Club jednotka začala s rozsiahlou mapou New Yorku a Londýna a bol to skutočne základný kameň pre otvorené mapy v závodných hrách. Midnight Club 2 a 3 zase mali niektoré z najinteraktívnejších map svojej doby a vecami v každom rohu. Všade ste mohli skrátka niečo robiť. Burnout bol vždy sériou, ktorá mala v poriadku tie základy. A to v dobrom zmysle. Zábavný a adrenalinový zážitok s výbuchmi, kolíziami bol jednoducho charakteristický pre tieto hry. Hoci nemali hlbokú úpravu aut alebo rozsiahle príbehy, ich jednoduchosť a skvelé vykonanie celého gameplayu ich robilo naozaj výnimočnými. Čo sa týka ďalších klasík, okrem týchto značiek existuje aj naozaj množstvo ďalších vynikajúcich hier, ako napríklad Driver, Test Drive, Project Gotham Racing, Colin McRae, Dirt, Grid, Tokyo Extreme Racer a ďalšie, ktoré prispeli k veľkolepému obdobiu závodných hier. Test Drive Unlimited jednotka bola obrovská hra s gigantickou mapou, ktorá revolucionalizovala aspekt postavy v závodných hrách. Colin McRae je zase moja srdcovka, ktorú som ešte ako 7-ročná drdila na PlayStation 2. Tieto hry mali jedno spoločné. Tlačili sa navzájom a ich vývojárov k novým výškam inovovali a premýšľali pri každom vydaní. Môžeme to považovať za zlatý vek o závodných hrách. Potom prišlo obdobie, ktoré je ťažko presne určiť, kedy sa tento žáner začal uberať z kopca. V priebehu začiatku rokov 2010 neexistoval už Midnight Club, otvorené svety v sérii Need for Speed alebo Test Drive Unlimited. Jednoducho, jediným nárokom na slávu otvorených svetov bol už len Forza Horizon. Väčšina menších herných frančíz závodných hier skutočne nedosiahla koniec tejto dekády. Mnohé z nich buď vytvorili remasterované verzie svojich starých hier, alebo sa venovali vývoju iných, ktoré im viac zarábali. Čo sa týka moderných Need for Speedov, začiatkom nového 10-ročia Need for Speed predstavilo hru Hot Pursuit, ktorá sa vracala k osvedčenému vzorcu a bývalý slávny vývojový tým Black Box nahradil Criterion Games. No a postupom času však séria začala naozaj upadať so škaredým pokusom Most Wanted 2012. Príšerné. Tento model bol asi najhorší v celej histórii. Deň po vydaní Most Wantedu nasledovala
neúplná, zlá, vykonaná pokusná verzia, ktorá sa snažila využiť meno práve najväčšej značky v tejto sérii. Mala zlé fyzikálne vlastnosti, príliš citlivé autá, veľmi marný herný postup a jediná možnosť zmeniť auto alebo prispôsobiť si ho bola náhodne vyberaná farba, ktorú ste si mohli zadovažiť na čerpacej stanici. EA to videla tak, že sa rozhodla zase dať preč Criterion a nahradiť ich Ghost Games, čo mimochodom bol z veľkej časti práve bývalý Black Box. Tí sa však nesprávali o nič lepšie. Nasledujúce 3 diely, ktoré boli úplne v ich réžii, boli najviac kritizované a komerčne neúspešné v sérii a s každou hrou so svojimi vlastnými chybami prispievali len do celkového problému. Takže sa zase vrátili ku Criterion a tí sa poslednými titulmi snažia o navrátenie značky ku svojej sláve. Zatiaľ sa im to úspešne darí. Gran Turismo bolo tak blízko k tomu, aby bolo výborným príkladom najlepšej hry, čo by moderná závodná hra mala mať od tej klasickej radovej a potom GT7 bol naozaj skvelý simulátor s obrovským zoznamom aut s vynikajúcou prispôsobiteľnosťou. Jediný problém spočíval v tom, ako sa hru rozhodli monetizovať. Zvolili rovnaký prístup ako zlá mobilná hra alebo Battlefront 2. Tie najlepšie odlomykateľné veci, teda tie najlepšie autá, boli uzamknuté za desiatky hodín hrania, aby ste si mohli dovoliť jedno auto, alebo ste to mohli urobiť jednoducho pomocou vašej peňaženky. Tento prístup sa však nepáčil nikomu a preto dostali najhoršie hodnotenie tejto hry. Komunita z toho bola tak nešťastná a jej musela čiastočne zmeniť spôsob, ako sa hráči v hre odmeňujú. No, bohužiaľ, síce EA napravila svoju chybu, avšak reputáciu už si nenapraví. Moderná Forza. Ďakujem. Forza pri verzii 1 a 4 bola prakticky mojou najobľúbenejšou hrou, a to od všetkých dielov série Horizon, pretože som do nich naozaj venovala veľa času. Nemôžem povedať, že by som mala s ňou hrozné skúsenosti, ale keď sa teraz na to tak pozerám, mala nie až tak veľmi dobrú kvalitu. Posledné 2 diely Forzy boli podľa mňa jedný z najsklamanejších hier, ktoré som kedy hrala. Vezmeme si napríklad Forza Horizon 4. Keď táto hra vyšla, bola takmer na úrovni Fallout 76, pokiaľ ide o množstvo chýb. Máte tu bugy s textúrami, padanie cez podlahu, zasekávanie sa do podlahy, zasekávanie sa do budov, nekonečné glitche s peniazmi, rozbité servery a ani nebudem pokračovať. A to sú len také tie klasické chyby. Nemáte tu konkurenciu založenú na triedách ako v každej inej Forze, zlé fyzikálne vlastnosti, ktoré urobili každé auto doslova podradné, a to všetko len preto, aby hráč mohol prejsť naozaj všetkými závodmi bez nejakého väčšieho skillu. Zlý dizajn tratí, opäť úplný nedostatok akéhokoľvek príbehu alebo postupu v hre, pričom vaše štartovacie autá sú tie, čo by ste obvykle dostali po 3 hodinách gameplayu v inej hre, ako napríklad v Horizon 1, čo je ten istý titul. Hudba hoci nebola zlá, no nie je to katalógom hitov, aký sme mali zase opäť v Horizon 1 alebo v sérii Need for Speedu. A ak toto všetko neznie zlé, 5 mala takmer všetky tieto problémy tiež, spolu aj s jadrom, ktoré bolo z 98% recyklovaná Horizon 4. Mala hroznú optimalizáciu pre PCčka, hrozné ovládanie pre volanty a ešte viac nefunkčnými servermi. A ak ste si mysleli, že séria Motorsport bude lepšia, nie úplne, pretože Motorsport 5 je považovaná za najhoršiu sériu motorsportov všetkých. 6 bola dobrá, ale nič super špeciálne ani inovatívne nepriniesla a 7 bola len taká stredná. Jediná nádej, ktorú teraz mám, je práve najnovšia Forza a zatiaľ musím povedať, že som s ňou naozaj spokojná. Spolu s predošlými uvedenými problémami sa väčšina týchto hier, najmä Need for Speed a Forza, stala obeťou stratégie, ktorú veľa štúdií podstúpilo v nedávnej dobe. A to stanovenie si termínu novej hry na každý jeden rok. S väčšinou veľkých klasických frančíz, už tak sa potápajúcich na dno, a väčšinou menších klasík, ktoré už neexistujú, čo nám ostáva v oblasti závodných hier. No, dovolte mi povedať, že to nie je až také zlé, ako sa to môže zdať. Iným aspektom je, že s odchodom starého gardu klasických hier sa objavili nové tituly, ktoré vyrástli z pôvodného tímu. To napríklad od vývojárov, ktorí pracovali na Flatout, Project Cars alebo tímu, ktorí vytvorili Need for Speed Shift. To mi pripomína, že existuje obrovská časť závodných hier, ktorá za posledných 10 rokov extrémne narastla na popularite a volajú sa simulačné preteky. Simulačné preteky existujú takmer rovnako dlho ako samotné závodné hry, ale až donedávna bola technológia na dosiahnutie skutočne realistického virtuálneho pretekárskeho zážitku buď príliš drahá alebo nepraktická pre väčšinu ľudí. Teraz si však môžete kúpiť G29 a kópiu hry Assetto Corsa za 250 € a začať závodiť. Simulačné preteky všetkých druhov, či už ide o Formulu 1, VRC, GT3
GT3, NASCAR alebo iné, ponúkajú skvelé tituly, ktoré vám dávajú skvelý pocit z tohto motorsportu. Môže to byť dokonca dobrý spôsob, ako sa do závodnenia vtiahnuť. Vidíte, že vďaka filmu Gran Turismo o takýchto ľuďoch aj vieme. No a oblasť, ktorú by som ja osobne ľuďom naozaj odporúčala preskúmať, je to, čo vzýšlo z nezávislej hernej a moddingovej scény počas posledných pár rokov. Ak máte radi rally, skúste hry ako Get Out of Rally alebo My Summer Car, čo je moja úplná srdcovka. A ak máte radi zase driftovanie, vyskúšajte Core X Drift. Ak máte radi pouličné preteky, dostanete sa k Supervel. Nezávislá scéna vydala množstvo rozmanitých hier, ktoré by som ja naozaj odporúčala spolu s niektorými tými klasickými samozrejme. No a ak by ste chceli staré hry, sú tu mody. Modované hry majú rovnako pestru aj klasickú scénu. Napríklad jednoduché veci ako modifikácie vylepšených textúr alebo ďalší haut do hry Gran Turismo 4 alebo do starých Need for Speed hier. Vezmite si napríklad mod Papaya pre Most Wanted. Obrovské prepracovanie takmer všetkého v tejto hre, no až na výnimku mapy a fyzického engineu, ale aj tak skvelá hra, ešte lepšia s modami. Celkovo si myslím, že závodné hry zažívajú naozaj veľký úpadok, aspoň teda v oblasti tých veľkých mien, ale nevidím to úplne ako 100% fatalistické, pretože sa stále vyrába veľa kvalitných hier, len ich musíte trošku viacej pohľadať. No a niekedy by sme mali zažiť úplne to najhoršie dno, aby opäť prišlo to niečo výnimočné a dobré. Ja som Smusiata, toto bol podcast Haha Auto a dúfam, že si vypočuješ aj ďalšiu časť.